Sorry, tam herne tam bolo? Hej, internetová kaviareň, presne. OK. Takže... No, však jasné. No, takže sme si povedali, že nebudeme platiť tých $100, takže si to vyjdeme sami. A jak sme nemali... Tak sme si naštudovali všetky mapy, sme si pobrali nejaké rozumy. To ne, sú netopiere grillované. Ako chutiny. A dobre? Také kočiatka, trošku chučia, hej. Trošku chučia kočiatka. No a tak on mal motorku a išli sme si nakúpiť na miestny trh o nejaké teplé oblečenie, lebo som nemal vôbec nič. A tam bola fakt zima, ako v noci na tej sopke, neviem, koľko to bolo, asi skoro 4 km nadmorská výška. Takže sme potrebovali niečo teplé, tak sme išli na trh a za dolár americký som kúpil fakt všetko, akoby